Počujete to? To je srdce spoločnosti Krka. Takmer 13 000 srdc. Poskytujeme produkty najvyššej kvality, ktoré pomáhajú viac ako 100 miliónom ľudí vo viac ako 70 krajinách sveta. Áno, zlepšujeme životy a myslíme si, že je to celkom super. Za úspech našej práce vďačíme znalostiam a inováciám, rozmanitosti a spolupráci. A v neposlednom rade aj dobrým vzťahom. Podporujeme vzdelávanie a vývoj. Podporujeme zdravú rovnováhu medzi pracovným a súkromným životom. Vždy oceňujeme a odmeňujeme dobrú prácu a výsledky. Zaujímavé však, to naozaj je. Tvorte spolu s nami v medzinárodnom prostredí, v najmodernejších výskumných a vývojových laboratóriách a výrobných závodoch. Tu, alebo tu. Alebo v teréne pri návšteve našich zákazníkov. Pridajte sa k nám a pomáhajte ľuďom na celom svete. Žiť zdravý život.